Jy mis haar ys? Vormen. So mega. Dus hy den haar ys? Yes, mami. Ciao, in zes zaitra. Marco, jy gesê al die mis zaitra in die stakse kruin. Idees? Nee, nee, sorry. Počuj. Čo, tá tabuľka. Daj mi pokoj, prosím ťa. Nie, počkaj. Ja by som ju potreboval. Na čo? Chápem, čo sa ti deje. No tak to asi ťažko. Nie, počkaj. Mama si našla nového frajera. No tak pokiaľ chceš prebrať mamiho frajera, tak to ma nemáš incest. Nie, ale on má dceru Veroniku a idú k nám bývať. No tak to máš blbé, ale pokiaľ to nie je tvoja pravá sestra, tak to tiež nemáš incest. Ale myslíš, že je v pohode, keď sa budem spolu pozerať na film, alebo tak? Že neviem, asi hej. A nebol v tej tabulke niečo, ja neviem, že čo môžeš robiť s rodinnými príslušníkmi? Pozri, bež za Palom, on ti podľa mňa dá aj nejakú špeciálnu tabulku na toto. Fakt, bež za ním. Tak